Dobra, idziemy na to, idziemy na to. Teraz już rzucam, że to rozjebałem, bo dwakrotnie jestem to dosrał. Znaczy upłynie. Tak rzucam, że to pójdzie. Bano co nabrało, super, że tak to skoro mi to przyszło. Także możemy si to akože fixnúť to, že na čom som pohoral minulé kolo. Ale čo bude tu? Jalšava. A tu. Sústreca, Kuba, sústreca. Ráno na to prvom humenné, tu. Spišské podhradie. Minulé som si myslel, že Spišská nová vec je tu. Podhradie bolo tu. A, dobra, super. Tie ťažké mi dáva na začiatok, to je úplne úžasné. Cereč si nad tu. Tak. Námesto je tvore, tak výborne, hamdla tu, Nemša je tu, Svetý Jur je tu, Turčianske, pozor. Takže tie budú tu, ak sa nemýlim, ale keď prísto sa ešte na to pozriem, nie, tu budú, dobre, super. A veľký medier, raz, dva, tri, štyri, tu, Stará Ľubovňa, tak to typujem, že to bude tu, tak, Sladkovičov je tu. Dunajská streda je tu. Bojnice sú tu. Dobre. Rimavská sobota. Jebe. Nevidí to srdce. Rimavská sobota. Ona nie je v tomto... Dobre, ona nie je ani tu, ani v tomto trojuholníku, to už bude tu. Vylúčovacia metóda, paráda. Minule som dal na Dunince, že sú tu. Pričom to je Banská Štiavnica, takže budú tu Dunince. Super. A raz, dva, tri, počkej, kde je to pši na jebe, tu? Dobre. Poprad, ten je, sa mi zdá, že tu je Svit, takže tu bude Poprad, super. Poltár, ten bude hore. A Žilina, a tá je rovno nad týmto trojuholníkom, presne toto šikmo hore, takže tu. Trenčianske Teplice, tie sú tu, táto bodka. Medzev, rovno akože vľavo od Košic. Ráno na Topľu je tu. Tisovec je tu, Ilava tu, Sabinov, no dobré, idem rozmýšľať, lebo ja sa dosriem tak proste, dačo tu dosriem, Sabinov by mal byť tu, lebo toto je veľký Šariš, toto je Lipany, Sabinov je tu, dobre, Topolčany majú vlastný okres, taký veľký, takže tu, Krompachy budú druhé z dola, ak sa nemám, lebo toto je Galnica, to sú Krompachy. Banská Štiavnica by mala byť presne akože na šikmo od Banskej Bystrice, takto, áno. Trna je aj dole, výborne. Turany sú v tomto trojuholníku a toto je Martin, tu sú Vrútky, takže tu sú Turany. Super. Holič je tu. Lučenec. Zatiaľ mám 36 zo 140, no nič. Lučenec. Tu bude Filiakovo, tu je Lučenec. Tak. Mijava. Tu je Senica a toto Brezová pod Bradlom, tu je Mijava tým pádom. Dobre, na vrchu toho trojuholníka Liptovský Hradok je tu, Košice sú tu. Gelnica je tu. Vrbové netuším, počkaj, rozmýšľam. Piešťany sú bližšie, Vrbové sú ďalej, tu, dobre. Krásne nad Kysocou, to je tu, lebo tu je Kysocké nové mesto, a v kusy milím tie dva. Tak, Čierna na Tyso, úplne frau. Tak, Tvrdošín. Tvrdošín bude tu dole, lebo toto je Trstená. Nepomíl si nič, Čaca je tu. Dobre, Trnava má toto, tento veľký okres. Že to si tak ľahko nezmýliš. Dubnica nad Váhom. To je v tomto zhluku druhé v poradí, ak sa nemýlim, toto je nová Dubnica, takže toto je Dubnica nad Váhom. Dobre, super. Nitra je toto veľké. Veľký okres teda. Bardejov Sviník medzi Laborce, nie? To je taká trojica. Bardejov, dobre. Veľký Šariš je tu, Šaštín stráže sú tu, rovno na spodku, veď Laborce sú tu. Piešťany, dobre, rozmýšľam, dal som tu Vrbové, Piešťany sú hneď vydatovne. Modrý kameň tu na spodku, v tej dvojici, ale počkaj, dám si pozor pre istotu, lebo ja tu dačo doserem. Nie, tu by mal byť proste Modrý kameň. Nie, to nie je veľký krtič, Modrý kameň nie je nad tým. Modrý kameň je tu. Uá, toto z toho som sa rád nebal. No nič, Kežmarok bude tu, nad tým bude Spišská Belá. Tak, Spišská Nová Ves bude tu.
tu na podhrade a tieto dve som si zmýlil pre došlú hru. Filiakovo bude tu dole. Mám peknú hru zatiaľ, veľmi peknú hru, už len to nedojebať. Deca, to je pri Hriňovej, tož tu. Hnúšťa, to je tu dole. Spišská Bela. A to by malo byť Bela. Turzovka je tu hore. Dobre, už sme skoro v polovici. Kráľovský chlmec je tu. Stará Túra, to je... Nie. Som skoro dal na Spišskú starú vec, že je Stará Túra. Stará Túra je tu. Dobre. Strážske tu. Ale dobre, ináč uvedomujem si proste svoje chyby. Tým pádom by som to mal trafiť celé. Puchov je tu. To je Považská Bystrica Bytča. Puchov, dobra. Nové zamky. Raz, dva, tri, štyri. Toto je to nižšie, alebo tu budú šurany. Tu budú nové zamky. Dobre. Rajec. Tak, počkaj, teraz rozmýšľam. Zdaže v tej dvojici, tu sú rajecké teplice, tu je rajec. Tak, Považská Bystrica, rovno vedľa, nie, lebo to je Puchov, Považská Bystrica, Bytča. Hurbanovo je, o, tu by mohlo byť, Skalica, Stupava, či Skalica, dobre. Takže tu bude tu, Ružomberok, to je pod Dolným Kubinom, nie, Spišská Stará Ves, toto bude tu, Malacky sú tu, tu je Stupava. Štúrovo je... A toto je Štúrovo, nie? Nie je to Komárno. Nie, Štúrovo. Dobre. Martin je dole. Hej. Kremnica. Rovno napravo od Banskej Bystrice, nie? Lebo tu je Krupina, tu je Kremnica. Dobre. Super. Snina je úplne napravo. Dobre. Žiar nad Hronom. V tejto diagonále druhé v poradí, lebo toto je Žarnovica a toto bude Nová Baňa. Takže to je Žiar. Dobre. Prievidza je tu. Už mám strašne málo pred sebou. Svit je toto a na tým budú Vysoké Tatry potom. Trenčín. Trenčín je úplne na spodku, nie? V strede potom bude už iba Nová Dubnica. Trebišov je pod Sečovcami, nie? Sečovce, Michalovce, Sobrance by to malo byť. A Trebišov je pod tým. Šamorín je tu. Trstená tu. Komárno je tu. Ľahké teraz dostávam. No, vrablenia sú ľahké. Zakríkol som to. Dobre. To sa mi zdá, že tento trojuholník, nie? Levice, Tlmače, Vráble. Lebo toto budú Zlaté Moravce. A toto budú Šurany. Tu by mal byť Vráble. Dobre. Kisucké Nové Mesto. Tu. Pezinok. To je druhý v poradí. Tu. Želiezovce. Želiezovce budú... Tu, nie? Hej. Rajecké Teplice budú tu. Kolárovo tu. Tlmače nad Levicami. Levice Tlmače tu. Sliač Zvolen. Zvolen sa mi zdá, že je pod Sliačom. Dobre. Michalovce je tu. Sobrance sú rovno vedľa toho. Rožňava je... Toto je Košice, Medzeur, Rožňava. Nová Dubnica. Leopoldov pri Hlohovci. Leopoldov Hlohovec. Mám pritešil, že toto je viac naľavo. Dobre. Krupina je rovno pod Banskou Bystricou. Giraltovce sú nad Hanušovcami na Topľu. Brezová pod Bradlom je... Nie, Bre... Bú, som už sa išiel dojebať. Brezová pod Bradlom je tu. Pri Senici rovno. Senica, rovno vedľa toho. Šurany. Šurany sú nad Novými Zámkami. Sliač. To nie je náhodou nad Zvolenom rovno. Yes. Senec je pod Pezinkom, ak sa nemýlim. Lipany sú to posledná bodka v tej štvorici. Šahy. Šahy sa mi zdá, že je úplne napravo na konci západného Slovenska. Tu. Trebišov. Tu. Tak. Revúca. Svidník. Už sa bojím. Už sa strašne bojím, lebo toto nemôžem dosrať. To je taká úžasná hra. Žarnovica. Žarnovica, máš túto štvoricu, Žarnovica a pod tým je Nová Baňa. Vrútky sú tu, Bytča tu, Gabčíkov je tu, sa snažím rýchle cez to prejsť, nech náhodou nerozmýšľam a neurobím nejakú somarinu. Sladkovičov, Galanta, Šaľa, nie? Hej. Brezno je obrovský okres, asi najväčší v celom Slovensku. Mikuláš, to je veľa Hradka, nie? Hradok, Mikuláš, Ružomberok, malo by byť. Stropko je tu. Podolinec je
Tu, dobre, że podolenie dostałem na koniec, lebo to by som asi dojebal. Všeobecne táto hra, tu mám dosť akože veľké šťastie, akože na zoradenie, že už mám vlastne vylúčovacou metodou, tu mám jednoduchšie ako zvyčajne. Hovec je tu, partizánske toto. Galanta vedľa Sladkovičova, Bratislava je tu, Moldova nad Bodovou je tu. Vysoké Tatry sú vysoké, ináč to som to tak zakopre došlo v ruke, keď som videl vysoké, lebo to majú vysoké Tatry, to je tu. Levice. Toto. Modrá. Tu. Letová celú noc, nikdy možno trochu die. Ja to tak, už to není veľmi čo dosrať, nemôžem ani povedať, že ja to tak dosrám, lebo už fakt, už to je strašne easy. Dobre, Spišské Vlachy sú tu. Krčiš tu. Kbeli tu. Tak. Yes, trafil som to. Trafil som všetky mesta. Kamo, konečne. V predošlej hre som mal 3 chyby. Nemôžem... Dobre. Dal som to, konečne. Yes. Škoda, že nemám kameru, lebo neviem prečo, ale mi nechce proste zapnúť kameru. Ale tak musíte mi veriť, že som to ja. No počkaj, ja sa idem písať tohto do... Dobre, paráda. Dal som to, až si to odfotím. Paráda, dobre, dovi.